tomto videu si rozoberieme, čo sa stane, keď pripojím odpor do obvodu striedavého zdroja, striedavých napätí a prúdov. Čiže to, čo spravím, je, že zoberiem zdroj, ktorý bude mi dodávať do obvodu nejakým spôsobom sinusové napätie a ja viem, že na takomto zdroji ja viem meniť amplitúdu toho napätia a obyčajne viem meniť nejakým spôsobom frekvenciu toho napätia. A ja na takýto zdroj pripojím odpor. Hej. A keď tam ja na takýto zdroj pripojím odpor, tak mňa zaujíma, ako bude vyzerať to napätie, ktoré je na odpore. Hej. Pripojil som na zdroj odpor a ako vyzerá napätie na odpore. A to, čo mňa ešte môže zaujímať, je, ako vyzerá prúd, ktorý tečie celým obvodom. Hej. No, keď by som takéto dačo chcel zistiť, tak to, čo by som mal spraviť, je, že pripojím teraz tento tu odpor na osciloskop. Osciloskop je zariadenie, ktoré nám dokáže zobrazovať priebehy, ako vyzerajú napätia na jednotlivých prvkoch. Ak by som takéto dačo spravil, tak zrejme by som našiel možno, že tie priebehy vyzerajú nejakým spôsobom obdobne ako tu. Hej. Na obrázku sa nám zjavili akési sinusoidy a tie sinusoidy nám predstavujú jednotlivé priebehy, či už napätia alebo prúdu. Poďme sa na to pozrieť bližšie. Na x-ovej osi mám čas a na y-ovej osi budem zobrazovať jednak napätie, ktoré je na odpore a budem tam zobrazovať jednak prúd, ktorý tečie obvodom. Hej. No a to, čo sme tam si všimli, že aj napätie, aj prúd sú akýmsi spôsobom zviazané. Čo to znamená? Že aj napätie, aj prúd začínajú v nule a tam, kde má napätie maximum, tak tam má aj prúd maximum. Že? Vidíme, že tam, kde je napätie na maxime, tam je aj prúd na maxime. A postupne obidva navzájom klesajú a tam, kde sa dostali k nule, tak obidva pretínajú v rovnakom čase nulu. A potom postupne obidva klesajú a tam, kde je napätie v minime, tak tam je aj prúd v minime. Že? A potom následne sa doťahujú alebo stúpajú na nulu. Hej. To, čo sme si všimli, je, že tá perióda je vlastne potiaľto. Hej. Periódu by som mohol znázorniť od tohto bodu po tento bod. Hej. Toto by bola perióda T, ak by som sa pozrel na to celé. Hej. Odtiaľto, potiaľto, tak sa mi nepodarila, je celá perióda. Hej. To znamená, kde tu je polka periódy, hej, tu musí byť nejakým spôsobom štvrtina periódy a tu musia byť 3/4 periódy. Hej. No a poďme si to teraz znázorniť trošku inak. Poďme si celé tieto tu priebehy znázorniť vektorovo. Hej. Na to tu mám predpripravený tieto tu moje kružnice. Hej. Takže k čomu mi vlastne slúžia? Ja na začiatku prehlásim, že tu je pre mňa čas rovný nule. Hej. No a ja teraz postupne sa budem otáčať a prídem sem a tu je teda pre mňa čas rovný čomu? Asi štvrtine periódy. Hej. Ak sa budem ďalej otáčať, tak tu bude pre mňa čas rovný polke periódy. Hej. Ak sa stále ďalej otáčam, tu bude teraz pre mňa čas rovný 3/4 periódy. Že? A keď som sa vrátil naspäť, tak som spravil celú periódu. Čiže jedna celá otáčka je jedna perióda. No a teraz ja si budem predstavovať to, že sa mi tu niečo bude otáčať a to, čo sa mi tu bude otáčať, je akýsi vektor. Bude sa mi tu otáčať tento vektor a ja ešte prehlásim, že ten vektor sa mi bude po celej tejto tu kružnici otáčať a to sa mi bude otáčať kruhovou rýchlosťou, nejakou omega.
Hej. No a to, čo mňa bude zaujímať v tomto prípade, bude priemet vektora na y-novú os. Hej. Budeme si všímať priemet tohto vektora, ktorý sa mi bude otáčať. Ja ho budem kresliť postupne v rôznych časoch a bude nás zaujímať priemet toho vektora na y-novú os. Hej. Skúsme sa na to pozrieť. Povedzme, že ten vektor sa teraz otočí a pootočí sa o nejaký čas, napríklad sa pootočí sem. Hej. A prišiel som do nejakého bodu, tu, a ja tento čas, ktorý je tu, nazvem T1. Hej. No a teraz ja sa pozriem, aký je priemet vektora na y-novú os. Hej. Mohol by som sa na to pozrieť z tejto strany. Tu je priemet vektora na y-novú os, ale môžem sa na to pozrieť aj naopak. Tu je priemet vektora na y-novú os. No a to, čo zistím, je, že práve vtedy tá sinusoida spravila čas T1. Hej. Ak pôjdem teraz s tým vektorom ďalej, budem sa s ním otáčať, hej, a prídem a spravím taký čas, že som spravil štvrť periódy. Hej. A spravím priemet vektora na tú y-novú os a zistím vlastne, že to je samotná veľkosť toho vektora. Hej. A keď spravím ten priemet na y-novú os, tak zistím aj to, že sa vlastne v tej sinusoide nachádzam v maxime. Že? A práve vtedy som spravil štvrtinu periódy. Aj tá sinusoida spravila štvrtinu periódy. Ak by som išiel s tým vektorom ďalej a otáčal by som sa a prišiel by som do polke periódy, tak zistím, že priemet toho vektora na y-novú os, hej, je nulový. Hej. A zistím, že aj v polke periódy je veľkosť hodnoty toho napätia na odpore nulová. Hej. A rovnako by som mohol ísť ďalej a spravil by som potom 3/4 periódy a pozriem sa na priemet vektora na y-novú os, hej, a zistím, že sa nachádzam prakticky v minime. Hej. No a to vidím aj na tej našej sinusoide, že sa nachádzam v tom prípade v minime. Že? A spravil som aj na sinusoide čas 3/4 periódy. Niečo obdobné by som mohol spraviť aj pre prúd. Že? Mohol by som nakresliť vektor pre prúd napríklad sem. Hej? Možno ho nakreslím inou farbou, aby to bolo trošku viditeľnejšie. Hej? No a tu, keď je čas 0, tak vektor pre prúd má tiež priemet na y-novú os rovný 0. Hej? Rovnako ako naša sinusoida pre prúd má hodnotu nadobúda v tomto bode nulovú. Ak spravím ja teraz štvrť periódy, tak vidím, že aj sinusoida sa nachádza v maxime, aj priemet toho vektora je maximálny. Ak spravím teraz pol periódy, tak vidím, že priemet toho vektora je nulový, rovnako ako sinusoida tu je nulová. Hej. No a ak spravím teraz, že sa opäť potočím a potočím sa do 3/4 periódy sem, tak vidím, že priemet toho vektora sa nachádza v mínus minime. Hej, teda mínus maxime, alebo teda v minime. Hej. No a teda to, čo by som mohol ja povedať, to, čo by som mohol spraviť je, že ja by som mohol znázorňovať teraz tieto tu sinusoidy len ako vektory. To, čo by sme si mali zapamätať je, že vektor pre napätie a vektor pre prúd začínajú v rovnakom bode a nie je medzi nimi žiaden posun. Nie je medzi nimi žiaden posun, to znamená, že nie je medzi nimi žiaden uhol. Obidva začínajú akýmsi spôsobom v nule
A to, čo by som mal ešte prehlásiť, že tieto dva vektory sa nejakým spôsobom otáčajú a otáčajú sa kruhovou rýchlosťou omega. Keďže nie je medzi nimi žiaden posun, obyčajne hovoríme, že tieto dva vektory sú vo fáze. Sú vo fáze. Toto by sme si mali zapamätať a odniesť tejto hodiny. To, čo nás ale teraz môže ešte zaujímať, či existuje nejakým spôsobom vzťah medzi týmito dvoma vektormi, medzi vektorom napätia na odpore a tým prúdom, ktorý tečie v obvode. Existuje medzi nimi vzťah? To je to, čo by sme sa mohli spýtať. A zistíme, že áno. Zistíme, že prúd, alebo teda jeho tá maximálna hodnota toho prúdu, sa rovná, ak ja zoberiem iba obyčajný Ohmov zákon a zoberiem hodnotu napätia na odpore a podelím to samotným odporom. Nič iné ako Ohmov zákon, tak ja hodnotu napätia, ktorá je na tom odpore, keď túto hodnotu podelím samotným odporom, tak získam maximálnu hodnotu prúdu. Toto je Ohmov zákon, ktorý poznáme už dávno a vieme teraz, že aj v striedavých obvodoch akýmsi spôsobom Ohmov zákon platí, ale teraz tieto tu hodnoty prúdu a napätia, tak teraz sú to tie maximálne hodnoty, kde toto tu je maximálna hodnota UR a toto tu, tak to je tá maximálna hodnota prúdu I.